Super! Od červeného vína. Teraz kameruješ. Anička kameruje. Nie je zima, tak kameruje Anička. A Ondra nakameruje. A dosť. Sladko zase červené. A bez kolesa? Ale ďalej choď. Ďalej choď a kúsok od... Bobina netuší, že sa ide do vody. Bobe! Ako čakáme? Teraz Bobinka odmieta ísť do vody. Robí sa, že ju nevidí. Bobinka plave kraula. Ešte ju filmujú. Ešte stále filmuje. Počkaj, ale ne, Peťo ešte filmuje. Bobe. Bobi. No, nechceš sa koupať? Veľké otrepanie. Nechceš sa už koupať? Tak a ja už som doplavala. Už tam nechcem ísť. No poď, Bobe, ideme. Poď ešte si nebuď zaplávať. No poď, bude sranda. No poď. Teraz nechceš môže byť jedno. Poď, Bobe. A zaberú trošičku hlubšie, Barbor. Máš boty, máš? No a pozor, on to nezavadzaj tam. Ondro! No krásne plave Bobinka. No. Jediná cesta k brehu. No poď sem. No hodný Bob. Dobrý Bobby. No krásny. No dobre.
Ešte raz, ne? Pod sprchu. Pod sprchu, Bobe, poď. Bereš, že ja mám poď pod sprchu, babinka, poď. Musíte spustiť sprchu. Pustite sprchu! Tak. Na kamere uvidí. Dobre. Počkaj, ne, podal. Však když tam za nimi, ona tam... Pokus surfovanie. A už niekedy na to vyliezla? No práve teraz. Ale jak dlho tam bude stať, to sa uvidí. No ide to, láka sa. A čo teraz? A teraz nastane ten rovnovážny okamžik, kedy sa človek rúti do vody. Aha, už to stalo. Nie, ešte potrebuješ trošička. Vrátať od nej na bok. Treba skákať hlavičku, vtedy ťa to bací po ryti. Ináč kúka strašný vietor, takže možno aj preto Pozri, ja tento sa jej tak máme nedarí. nejak ten vetríček. No tu je ten strom. Sa šialenou rýchlosťou sa rúti ďalší surfista. A hop. Sú nevyužiteľné a oni tie obrázky, ten výkon s obrázkami prudko klesá. Vieš, lebo to je dvojtaktový motor. No. Čo robíš, táto? Filmuje. Filmuje maminku, ako surfuje. A chod dozadu viac, dozadu. Ide, ale teraz to asi bubo tlačí. Prv bubo tlačí. Hop. A tam ohrozovala nejakú osobu. Tuto. No stála moc vpredu, tak nemohla dosiahnuť rovnovážny stav. Dobre, je dosť ďaleko odtiaľto, takže Petričku, čo povieš? Spravíme, filmuješ, alebo tak obídem dokola.
zakrič na mamu. Ťahaj! Postav sa dozadu! Dozadu! Je zrovna... No, jak to dopadne, uvidíme. Jeden! Pozor, daj hlavu dole, Peťo. A teraz to príde. Drc do lodičky. Istota je istota. Keď je? Bubo si dáva zavečky strelí. Metrov to je. Anči, tuto je ďalší surfista už nachystaný. Čaká. Profesionál. Žánina si profesionál. Že si profesionál. Si, Anči? Či si profík? Ďalší profesionál vychádza z vody. Moc dobrá lodička, je tak čistá, Peťo, máš tam? Ďalší v poradí, ďalší surfista. Áno, takýto draplavý surf. Groteckou Tu je surfista. Zima. A tak ja som včera dopadla. No. Profíci. Takýto máme draplavý surf. Máme draplavý surf. Ja to beru, dám to Nebojte na Peťa. Na Peťa. Tady jede. A jede. Nejede. Uložil plachtu do vody. Ale tá plachta naberá riad. Dobrý vítr, to není žádný vítr, to je jenom vlastne naopak. To je skvělý vítr, to je jak nikdy po hlavě, tak to nevidím. To je hrozně rychle to padá. Tam tam. No, ale toho nechce přijmout.
Čiže, prečo sa nepostaviť ďalej? Postav sa na to a uvidíš. Ja som bola rada, že som na to vôbec stála bez tej plasky. Ježiš, tam vzadu je obrovská plasky. A teraz to pustí tomu chlapovi na tekvič. Pozrite, nie. Stojí, neuveriteľné. To je záznam první putovej jízdy. A teraz to zrobia, lebo ani je to náhodný Ani pohyb. jeden neumí, dívej na to. Tak, no, nech to pustí po vetre. Každý je na jednom bode a tři krížom krážom plášky sme mali přesne napreházané. Ja som skočila tomu jednomu chudákovi do jeho plášky. To som nevedela, co mám dělat. Som dobrovoľne vyšla, že skočila na jeho. Dobre urobil. A stojí. A teraz... Ona to normálne tahá. Zlata, jak navazuje kontakt, že to blíže a blíže konečne. A dosť. Zase oslal. 1000 korún, no ja z toho nevidím. Tak ostala radšej doma a nemá nič. Kameruješ? Nemá nič, má podporu a měsíci vyrobí asi víš, že na... To už dosť. Kameruješ ho? A teď bude 4 roky chodit do školy, co? Ta malá ložečka. No. No ale keď ona skončí vysokú, ona myslí, pôjde predávať do obchodu. Ale pôjde. Do obchodu. Predávať pôjde nie. tam? Ona pôjde tam sadnúť si dozadu, nakupovať a tak. Ale No do nebude obchodu predávať. predávať nepôjde, áno. Je ti zima? Je ti zima a bol si na surfe? Či pôjdeš až po Buďkovi? Dobre, daj si to dole. Mne? Dosť, Je to jedno. dosť. Ja chcem kamerovať, jak to tu dá dole. Co bys tam nebylo? Za 4 roky otočená hora, prosím tě, já jsem Už tam si to tady dá? si malou Zuzou. Dosť už. No, so Zuzkou sa dobre robí, keď je tam teraz, keď je.
Takto, jo? Si celý přeběžák. Vydrž. Čo mám zobrať? Nic. Anče plavky. Lezieš mi, mami. No choď, Ondrej. Počkaj, uhni. No paráda. Ťahaj, Ondo, ťahaj. Ťahaj, Dela bere. Kde Ondo bude? Ťahaj! Ondo, ťahaj! Hej, teraz sa mu rozkúcala, dobre.